Spoločnosť Hsoft.sk predstavuje inovatívnu mobilnú aplikáciu s názvom Drevo, ktorá uľahčuje kubíkovanie a odvoz dreva z lesa. S jej pomocou jednoducho zaznamenáte všetko potrebné v priebehu celého procesu spracovávania drevnej hmoty a jej odvozu. Od merania stromov, nakládky na odvoz, tlač dokladov a to všetko v súlade s požiadavkami Slovenskej drevársko-lesníckej inšpekcie. Výpočet objemu guľatiny môžete robiť prednastavenými metódami alebo si zadefinovať vlastnú. Samozrejmosťou je kontrola vstupných údajov. Aplikácia tiež podporuje prácu so štítkami čiarových alebo QR kódov. Vstupné informácie nemusíte opätovne zadávať. Stačí načítať kód a údaje sa doplnia automaticky. Výhodou je prepojenie na register právnických osôb a vy tak nemusíte ručne zadávať obchodného partnera, stačí vyplniť IČO alebo názov organizácie a všetky ďalšie dáta sa vám z registra doplnia automaticky. Takisto si môžete ukladať fotodokumentáciu s GPS polohou. Aplikácia pracuje aj bez pripojenia k internetu. Všetky požadované tlačové výstupy, ako sú odvozné, dodacie a výkupné lístky, vytvoríte pomocou aplikácie Drevo intuitívne, a to pár kliknutiami. Lístky si digitálne podpíšete a vytlačíte na prenosnej tlačiarni, zašlete na mail alebo úložisko. Samozrejme sa môžete spoľahnúť na poskytovanie aktualizácií a podpory od Hsoft.sk. Prispôsobenie aplikácie viete vykonať po webovom prostredí. Tiež tu uvidíte odvozy dreva celej vašej spoločnosti až na úroveň jednotlivých dokladov. S mobilnou aplikáciou Drevo pochopíte, že ťahať dnes so sebou papierové podklady má rovnaký význam ako nosiť drevo do lesa.